mi nechce. Dobre. Na druhú stranu, ne? Ďalší z pretekárov, štartové číslo 38, Daniel Rokurajs. Volá sa Lucia Brandejsová a má štartové číslo 34. Usmieva sa, možno, že bude prvá chlapcov poraziť. Takže chlapci sú pripravení, uvidíme, ako budú zápoliť na svojich dvojkolesných tátošoch, budú zápoliť na 500-metrovej trati. Rámcové preteky v rámci 41. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov Rasúdu, ktoré tu boli odštartované 13 hodín 30 minút. Dajte im potles, odštartovanie 32. Nebudem panika, ale už je v poriadku, už nasadla, vyskočila na svoj navigátor. 35, ten sa zatáva, priatelia. Nedopadlo to najhoršie, trošku nejaká na stupni výťazov. Takže ostavíšte najbližší, nakúpajte si hlavne a píšte si výťazovi. Ako si spokojný s dnešným výkonom? Nemohlo to byť lepšie na to prvé miesto? O rok, pravda. A čo má zranené lakeť? Už aj ošetrený, či nie? No, a ty bicykluješ, alebo sa ti páči cyklistika, alebo tento šport, bicyklovanie? Páči sa mi. O malú chvíľku bude slávnostné vyhlásenie výsledkov. O malú chvíľku. Zrejme už aj je, lebo ja tam nevidím, máme zle postavenú tribúnu. Tým najrýchlejším chlapcom, ktorí ozaj najlepšie ťahali pedálmi svojich tátošov a zaslúženie dnes popoludní tu v Malackách zvíťazili. Už čo nevidieť, sa objavia tu pred tribúnkou. Áno, čo trpezlivo čakáme, kto to bude, áno, to sú zatiaľ policajti. Tí majú trošku náskok, zo pár sekúnd. Ale už sú tu prví priatelia, najrýchlejší štartové číslo 20. Miroslav Kejval, najrýchlejší, takže je tam tá Brídl a čtvrtý štartové číslo 33, to je Kutínsky. Tlieskajme aj ďalším, takže poradie bolo 20, 68, 11, 33. Vedúca skupinka má náskok pred početným štartovým kolom 1 minútu a 1 sekundy, priatelia, ale tak zhruba o tú polhodinku by sme už mali tlieskať víťazovi. Ešte sprievodne vozidlo polície prejde. A už sú tu. Toto je náš tento Inter, no. To dobre. Máš telefon. Jak se vyvíje, pobavuje s náma. Takže priatelia, víťazom Malackej sa stáva slovenský reprezentant Robert. Na druhom mieste sa umiestnil
ďalší slovenský reprezentant Drese Inter Bratislava, ktorý počas celej etapy vyvíjal maximálne. Aj v budúcom ročníku zrejme Malačania budú pokračovať v tejto dobrej tradícii, ktorú začali v tomto roku, a zrejme zorganizujú aj ďalšie ročníky, pretože cyklistika, ako sme videli, láka nielen seniorov, ale aj tých mladších žiakov, ktorí sa tu prezentovali v rámci rámcových pretekov. Počasie prijalo dnes v Malackách po celý deň, praje aj teraz nakoniec vyšlo slniečko. Výsledky dnešnej prvej malackej etapy. Víťazom sa stal slovenský reprezentant Róber Naď, štartové číslo 67, Dukla Trenčín. Na druhom mieste sa umiestnil bieloruský pretekár. Cenu odovzdáva prednosta okresného úradu pán Milan Vaškár a spoločne s ním zástupcovia organizačného výboru. To je predseda organizačného výboru doktor Pavol Dinka, takže šampanské, a to je v poradí druhý, startové číslo 14, Robert Glajza, Inter Bratislava, ďalší známy slovenský reprezentant. Cenu odovzdáva primátor mesta Malacký Jozef Ondrejka. Áno, chlapci sa trošku potužili zlatistým okom. Zatlieskajte, áno, zatlieskajte víťazom, ktorý rukách je nielen šampanské, ale aj kytičky Gerberov, takže o malú chvíľku bude aj dekorácia do žltého trička. Už zajtra v Cíperi v žltom tielku Robo Naď, srdečne blahoželáme, áno, áno, takže Robo Naď, zhostili ste sa ozaj tu Malackách prvej etapy na výbornú, veríme, že o rok sa tu stretneme opäť.